Páni, máme za sebou zápas prvého kola Roxbet liginového súťažného ročníka. Bardejov Poprad, poprosím vás páni tréneri o krátke zhodnotenie. Najprv hostia, Poprečak, nech sa páči. Začali sme zakriknuto, nedôsledne sme kryli kraje bardejovské tých šikovných hráčov, takže na začiatku trhali po stranách a z tých centrov vznikali nebezpečné situácie. Dali prvý gól, trošku zle dostúpili, ale zase tiež to bola pekná individuálna akcia, takže nedá sa nič povedať. Postupne sme sa dostávali do hry, podarilo sa nám vyrovnať a potom taký vyrovnaný priebeh, darujeme 11 ako naivnou, hlúpou chybou v 16. Takže Bardejov zaslúžene viedol, potom nám Gáňom daroval 30-minútovú výhodu. Sme hrali o jedného hráča viac a my sa 30 minút nevypracujeme ani jednu gólovú šancu, takže zaslúžene prehra. Pán Kukulský. Jednoznačne sme chceli hrať ofenzívny futbal, cez čiary, na to máme vhodné typy. Začiatok zápasu aj ukázal, že tam budeme silní, dominantní, aj nám to vyšlo. Tam sme dominovali, dali sme pekný gól. Bola tam ďalšia šanca, keď si myslím, že vlastný hráč nastrojil Brno, boli sme viesť 2-0. Automaticky, väčšinou, jak je nejaký tlak, trošku tam nastane taká fáza trošku uľavenia, čo nie som spokojný, z toho sme dostali gól. Ale znova sme sa namotivovali, do polčasu sme boli aktívni a viedli sme 2-1 do putového kopu. Druhý polčas 10 minút sme boli výborne aktívni, znova smerom dopredu. Mali sme tam enormný tlak, po 10 minútach to trošku upadlo a hra sa vyrovnala, bolo to hore-dole. Odkedy trénujem 23 rokov, som niečo také ešte v živote nezažil, čo spravil Gáňom. Jednoducho to sa nerobí ani v žiackej kategórii. Som z toho veľmi sklamaný. Kvôli chlapcom, ktorí drvili 90 minút, ktorí makali, jazdili zaslúžene si zaslúžili to víťazstvo. Určite sme ten gól boli lepší, aj keď si myslím, že keď aj hostia mali prevahu 30 minút, my sme mali ešte čistú šancu, najväčšiu šancu sme mali my v tej pasáži 30 minút, keď Šimek Gruca zle prebral loptu, ale dá sa povedať, dobre prebral loptu, len sa zakončil, takže sme ten stav ešte mohli zvýšiť. Chlapci sa zomkli, nedovolili superovi, dá sa povedať, už ani vstať na bránu a chcem sa im ospravedlniť za to, že som toho Gáňona možno postavil, ale v živote by ma nenapadlo, že niečo také spraví a chcem im sa za to ospravedlniť a poďakovať im za dnešný výkon. Nech sa páči, páni kolegovia. V dnešnom zápase si myslím, že taká dominantná bola hra v strede ihriska, kde sme výrazne prečíslili a prehrali Popradčanov. A tam sa veľa čakalo od Jana Zapotoku, tak najprv pán Kukulský, určite ste sa sústredili na to, že tá stredová formácia bude kľúčová. Jednoznačne, keď ste si všimli, tak som tam postavil mladého Miška Sipľaka, ktorý fyzicky stačí Janovi Zapotokovi. Aj v osobných súbojoch to bolo vidno. Pri lopte, keď mal Jano loptu, stále ho napadal, atakoval ho. Ja som neurobil to, že by sme hrali na neho osobku, ale môj zámerom bolo, aby super musel nakopávať, aby sme ho dostali pod taký tlak, aby nemohli cez Jana hrať, aby Jano nebol ten tvorca hry, ktorým je. A som veľmi rád, že nám to vyšlo, že mladý Sipľak tú svoju úlohu splnil. Pán Lajčák, snažili ste sa o takú hru v prvej časti aj po druhej, po prestávke cez Streňa. Určite si vybil aj Streňo baterky a potom ste išli dole. Súhlasíte? Nepovedal by som, že tak bolo. Myslím si, že v prvom polčase vynikajúco hral aj náš ľavý krajný stredný záložník, Ľudka, ktorý v podstate z Andraščíka bez nejakých veľkých problémov chodil veľakrát. Takže tie kraje takisto ako Bardejov, my myslím si, že máme celkom solidné a že sa presadzovali v prvom polčase. No. Ja chcem povedať, že naozaj Jano Zapotok je u nás veľmi krátko a že si sľubujeme od neho oveľa viac. Dnes mu tí hráči nedávali pravý čas lopty, keď si odskakoval, no a potom sa na ňu zase sústredil super, takže sa nejak nepresadil, ale myslím si, že to bude pre nás veľmi prínosný hráč pre našu ofenzívu. Dnes to bol pre ňa ťažký zápas samozrejme, lebo pred týždňom tu bol ešte hráč Bardejova, dnes hra proti svojím, takže verím to tak, že tie jeho výkony budú stúpať ďalej. Lebo naozaj chceme, aby nám tvoril tú hru, aby robil finálne veci, aby dával prihrávky, aby zakončoval.
dnes ho vypojil Bardejov z hry, ale trošku aj my tým, že sme ho nedávali v pravý čas. Ďakujem. Splnili očakávania dnešný zápas, otázka na oboch. Dnešný úvodný taký derby zápas Poprad Bardejov splnil očakávania pán Kukulský, pán Lajčák? Ja si myslím, že áno, na prvé kolo to bol veľmi dobrý zápas. Aj my sme sa snažili, aj Poprad sa snažil hrať kombinačný futbal s dobrou prechodovou fázou, so šťastným zakončením, aspoň my sme sa snažili o častú streľbu a na prvé kolo prišlo aj dosť divákov, takže ja som určite spokojný. Pán Lajčák? Prvé kolo je také, že máte 6 týždňov prípravy a v podstate až prvý zápas vám ukáže, že kde ste a ako to vyzerá. No, z toho hľadiska viem, kde sme a ako to vyzerá, na čom treba popracovať. Čakal som trošku viac od svojich hráčov. Ešte na Grúcu ste ho prehodili z ľavej strany na pravú stranu. Bol to nejaký v tom zámer, alebo ste videli tam nejakú šancu pre neho? Nie, tak jednoznačne chcem, aby si to robili sami. Keď to neurobia tú výmenu, tak ja ich vymením, pretože by trošku aj tí hráči sa snažili, príde na toho hráča, možno trošku prečítať, tak aby išiel k tomu druhému, aby ho ten potom zase ich vymením. Je to môj taký zámer. Aj keď sa im darilo, aj keď Grúca hral dneska veľmi dobrý zápas, a nielen on, ale aj bol to kolektívny výkon, ale Šimek dneska hýril aktivitou po tých čiarach. Myslím si, že mu to pomohlo, aj možno, že aj tá zmena hore-dole, tak uvidíme. No, ja som to dnes vyskúšal a skrátka to vyšlo. Takže. Hýril aktivitom aj Milunovič. Všetci, celý kolektívny výkon, keby som povedal, že aj Grohol dneska bol jednoznačne najlepším hráčom na ihrisku a pritom je to chlapec subtilný a môžem otvorene povedať, že bol najlepší hráčom na ihrisku a keď mi povedal 85. minúte, že chce ísť dole, keď mi tak povie stále, tak ho na rukách odnesiem za také. Toto pán Lajčák, toto čo povedal pán Kukulský, niektorí určite vás, očakali ste od niektorých hráčov viac? Svojich? Áno. Určite áno, určite áno. Aký je futbal? No, v podstate vždy hráte to, čo vám dovolí super. Chýbalo mi to tak viac srdca, hovorím, tých posledných 30 minút mali sme vyvinúť väčší tlak, nemali sme sa nechať rozptýliť, ja neviem, rozhodcovskými, čo sa hráči verdiktami, faulami, kuskovaním hry, mali sme sa skoncentrovať na hru a dostať pod väčší tlak supera, vypracovať si strelecké šance, no miesto toho boli sme takí jaloví, takí nejakí. Ja by som to chcel opýtať domáceho trénera, čo ste povedali hráčom v kabíne tesne pred zápasom a ako hodnotíte výkon Ďura Kuhajdíka? Môže nahradiť za Potoku? Tak jednoznačne chlapcov som povedal, že naša príprava bola náročná, tvrdá, treba to teraz užitkovať, treba využívať to naše silné, čo máme, to sú tie čiary, tie tandemy, ktoré trénujeme, ktoré robíme, aby sme boli silní na lopte, aby sme boli odvážni a aby sme hrali smerom dopredu. Akákoľvek šanca, možnosť hrať smerom dopredu musí byť využitá, musíme doplňať. Musíme jednoznačne tú prechodovú fázu mať takú kvalitnú a hlavne tá prihrávka musí byť kvalitná, lebo máme tie rýchlostné typy, máme hráčov jeden na jedného, musíme sa vyrovať, musíme ísť piati, keď sa vyrojíme, piati sme ešte na branenie, takže žiadne uľavy, nič, tamto je o tom ochota behať, ísť. Čo sa týka Kuchajdíka, môžem otvorene povedať, s dnešným výkonom Kuchajdíka ja osobne nie som spokojný. To možno mu chýbalo. Taký hráč ako Kuchajdík musí na seba zobrať viac, musí byť našim tvorcom hry, veľa hral na jeden, veľa nepresností, nebol ho v hre cítiť, je to hráč, ktorý vie dať finálku, ktorý vie zakončiť a dneska sa k ničomu nedostal, takže je to prvý zápas a Ďuri ja som ho chcel do Mosta, Ďuri je dobrý futbalista, ja verím, že to bude robiť, plniť toto, čo chcem, ale hovorím, s dnešným výkonom Kuchajdíka nie som spokojný. Ďakujem pekne páni. Ďakujem.